Egleho, ale tá strela mu nesadla, netrafila ani bránu. Petráš teraz vydeloval puk, Petrášová strela prepadla, Vitolčový gól! Vyhrávame 1-0. Šťastným strelcom Šimon Petráš, ktorý potvrdzuje, že má aj túto sezónu vydarenú obdobne ako tú minulú a aj to je dôvod, prečo oblieka dres dvojkrížom na hrudi. Ako prvý dnes otvára skore stretnutia. Tak aj so šťastím, ale to k tomu patrí jednoducho Šimon Petráš, ako si povedal. Dobrá sezóna na klubovej úrovni a teraz vidíme, hra sa otočila, on nešpekuloval. Vieme, že tú strelu má proste tvrdú, je tým povestný, či je to príklep alebo tento ťukes, takže vyhrávame 1-0 a dúfam, že už to bude lepšie. To je z pohľadu brankára, na jeho smolu tam prekorčulovalo duo hráčov a Miloš Román a myslím, že to bol Simeus, s ktorým sa tam stretol pred bránou. Tak ale o tom to je, celkovo tie puky treba posiať na tú bránu. Tak asistencii z toho prvého Minárik si zdvihol tu Petrovického. Ale teraz pred bránou inkasujeme gól. Pretože tam ostal voľný Oskar Zbatná a ten je dnes natoľko nebezpečný, že dokázal využiť to, že Ryan Petrovický s cudzou okejkou mali sme to trošku rozhádzané v našom obranom pásme a Lotyši sa dočkali vyrovnania. Tak na malý moment sme ho tam nechali o samote a vieme, čo hráč takýchto kvalít dokáže. Takto pekne z otočky backendom pomedzi škorvánkové nohy. Krásny gól. Samo Buček sa skôr venoval hráčovi, ktorý bol za jeho chrbtom, teda obráncovi. Ale azda on jediný mal možnosť nejakým spôsobom tú situáciu zvrátiť, ale napokon to bolo na dlhšie metre. Presne tak Samo asi veril ešte, že chalani to nejak dokážu vybojovať alebo pokryť si tých hráčov, ale jednoducho už aj on potom tam išiel neskôr. Teraz Grieger je v poriadku. Ale neprihral ani on presne. Už sme opäť vytlačení do stredného pásma. Minárik a Buček pôjde za pukom spolu s Griegerom. Mudrák zavrel pásmo na modrej čiare. To je kľúčové pre Patrika Kocha. Príležitosť. Dorážka. Gól! Jakub Minárik posiela slovenský tým do vedenia pod tlaku našej druhej formácie. A presne v tomto on je silný, v tom predbránkovom priestore, kde si vie hľadať takéto odrazené puky a posiela náš tým do vedenia 2-1. Kľúčovým momentom bolo to, že David Mudrák nás udržal v útočnom pásme, posunul na Kocha, ktorého strela zápestím spravila zmetok pred Vitolsom a tam sa najlepšie zorientoval Jakub Minárik. Vyhrávame 2-1. Tu to vidíme, Mudrák to preniesol, následná strela na betón a Minárik ten už si ten puk našiel a posiela nás do vedenia. Na toto už bol prikrátke skvele chytajúci lotyšský brankár. Ako sa vraví, prvá je brankárová dorážky sú obrancov. Tomu neprišlo. Naopak v správnom okamihu na správnom mieste sa ocitol Jakub Minárik. Vyhrávame 2-1.